ľudí v mojom veku by mohol tento seriál baviť. Je tam veľa vtipných situácií a je tam aj dráma, takže myslím, že mladí ľudia vyhľadávajú veľmi veľa drámu. Je tam z každého trochu, je tam aj nejaká love story, takže podľa mňa je to práve určené pre takú vekovú kategóriu, ako som ja. Samozrejme aj mladší, starší, ale myslím, že to bude baviť aj ľudí v mojej vekovej kategórii. Nemyslím si, že máme dostatok informácií o rakovine. Práve preto, že ja sama som, keď som sem prišla sa teda do nemocnice a videla som to tu a pozisťovala som oveľa viac vecí o tom, tak som bola prekvapená, že vlastne ja som sama si myslela, že o tom viem veľa a pritom som nevedela vôbec nič. A bola som zo seba sklamaná trošku a zároveň som bola spokojná s tým, že vlastne som to napravila nejakým spôsobom, možno aj vlastne nevedomky, ale napravila. Takže teraz viem o tom oveľa viac a je to také, že by som to rada zmenila. Lebo viem, aké to tu je a viem, čo tie deti cca prežívajú, aj keď nie úplne, ale nádej pre mňa znamená, keď máme možnosti a môžem si vybrať, ako keby, ktorou cestou môžem ísť, ktorou cestou pôjdem, čo budem robiť a mám nádej, že sa mi môže niečo vydariť. Dúfam, že sa teda nebude rakovina vnímať ako strašiak. Mohlo by sa to stať aj vďaka tomuto seriálu. Práve preto, že je to tu vysvetlené, že vlastne tí ľudia naozaj sa nemajú čoho bať, že vlastne nie je to ani nákazlivé, ani nič, že je to proste len nešťastie. Nakrúcanie v reálnej nemocnici, tak toho som sa veľmi bála. Keď som sem prvýkrát išla, tak som mala fakt veľmi zmiešané pocity. Ani sa mi sem popravde nechcelo ísť. Ale príjemne ma prekvapilo, keď som videla, aké to tu je. Lebo je to tu fakt krásne. A veľmi dobre zariadené. Je tu fakt super personál. Keďže sme naozaj boli v nemocnici, tak sme mali všetky prostriedky na to, aby to vyzeralo čo najreálnejšie. Čo už bolo super. Ale stále je to nemocnica. Sice to tu pôsobí viac ako domov, že je to tu naozaj útulné, ale stále je to nemocnica. Takže naozaj je to tu tak cítiť, že človek sa sem ani nevie, či sa má tešiť, alebo nemá tešiť. Že je to také, že som tu, je tu fajn, ale tu nemá nikto byť. Tu by to malo byť prázdne.